Buďte požaní, bratia a sestry, opäť sme pri Biblii za rok. A dnes budeme preberať prvú knihu Kráľovú, 14. až 17. kapitolu. V tejto časti Biblie vidíme jedného kráľa, ktorý vládne a volá sa Jeroboam. A treba vedieť, že v tomto čase je židovský národ rozdelený na dva časti. Na Izraelské kráľovstvo a na Judské kráľovstvo. Jeroboam je kráľom v Izraeli. A Jeroboámovi ochorie syn. A tak sa rozhodne posad svoju ženu v prezlečení za prorokom, ktorý sa volá Abia, ktorý prorokoval, že bude Jeroboám kráľom. A žena sa prezlieka a ide za prorokom, pretože pravdepodobne vedia, že prorok by nesúhlasil s tým, čo Jeroboám robí, ale chcel úzdravenie pre svojho syna, tak sa prezlieka jeho manželka. A jeho manželka ale je odhalená Bohom, pretože Boh povie Abiovi, že prichádza Jeroboám a žena a bude prezlečená a dá jedno prorodstvo pre Jeroboama. Jero a to prorodstvo nie je dobré, pretože prorokuje mu, že celá jeho rodina že bude odstranená z Izraela, že Boh to zrobí tak, že Jeroboam a celý jeho rod bude vymazaný a dokonca prorokuje, že ani jeho syn neprežije, ale zomrie. A tak ako prorokoval, tak sa ale stalo. Teda žena, keď vstúpila do mesta, prorok povedal, že v tom momente zomrie syn a tak sa aj stalo a že budú všetci zžaliť. Teda žena sa vracia späť, jej syn zomiera a ďalej Biblia nám, nás informuje o tom, že aj Jeroboam časom zomrie a po, ňom nastúpi na trón jeho syn, ktorý sa volá Nádab. A ďalej vidíme, že Biblia hovorí o judskom kráľovstve a v Judsku začína vládnuť Rechabeam. Ten tiež robil zlé veci. Biblia hovorí, že aj on robil zlé veci. A keď budete čítať a uvidíte, alebo ste si to prešli, tak vidíte jednu vec, že čo kráľ to za kráľom, stále hovorí Biblia jednu vec, že tento kráľ robil horšie ako predchádzajúci kráľ. Potom prišiel ďalší kráľ a aj Biblia hovorí, že a ten robil ešte horšie. Tak vidíme taký jeden morálny silný úpadok v Izraeli aj v Júdsku, ktorý nakoniec vyústi v tom, že príde Eliáš. Ale o tom až neskôr. Teda v Júdsku vládne rechabeám, ktorý je tiež zlý. Dokonca tam je taká informácia, že tam sú zasvetení smilnici, ktorí, ktorí smilňa obradom, teda vykonávali také pohanské rituály, aby si získali napríklad plodnosť. Hej? A vidíme tam, že v čase Rechabeama príde aj taký súd, že prichádza egyptský kráľ Šišiak a vyváža z, z chrámu zlato, ktorý náhradí Rechabeam bronzom, čo je zlé, ale ten úpadok pokračuje ďalej. Teda v ľudskom kráľovstve po Rechabeovi prichádza ďalší, ďalší kráľ, Abiam ten zase pokračoval v zlom. A v tom čase, keď vidíme Judsko a Severné kráľstvo Izrael, stále sú v boji a Biblia hovorí, že stále sú medzi v boji, teda aj Abiam, keď prichádza, on je takisto v boji so Severným kráľovstvom s Izraelom a ten tiež pokračoval v zlom. A ten bojoval s Jeroboamom. Ale po Abia nevládol veľmi dlho a zomrel a po ňom nastupuje kráľ Asa, ktorý vládol dlho, 41 rokov. Teda v Judsko má kráľa a sú, ktorý vládne. A počas jeho vlády sa v Severnom kráľovstve zase dejú zmeny a tam králi prichádzajú a odchádzajú. A Nádab nevládne dlho, po Jeroboámovi vládne len dva roky a po ňom nastupuje Báša. Ten ho zabil. A Báša vykonal súd, ktorý prorokoval prorok, že Jeroboám bude vymazaný. A práve Báša je ten, ktorý vymáže Jeroboám a, Jerobo a celú jeho rodinu z Izraela a urobil asi ten Boží súd, ktorý bol povedaný nad Jeroboamom. Lenže tým, že Báša pokračuje v zlom, aj nad, nad ním je povedané jedno prodstvo skrze Jehu a on prokuje mu, že Boh mu dáva odkazovať, že tak ako Jeroboam bol zlý, aj ty si zlý a tak ako Jeroboam mal súd, aj ty budeš mať taký istý súd a takisto aj tvoja rodina, Báša, bude vymazaná z Izraela. Takže tým, že Báša pokračuje v zlom, medzi tým Asa stále kráľuje a máme tam informáciu, že Báša a Asa sú stále v boji. A Asa bol dobrý kráľ, Asa vymazal modlárstvo, a sa bojoval proti zlým veciam, bojoval proti hriechu, dokonca aj vlastnú mamu, tam vidíme, že ani ju nevynechal, a ostranil aj tých zasvetených smilníkov, urobil veľmi dobré veci, priniesol zlato a striebro do chrámu, ale vidíme, že jeho duša sa unaví s tým, že stále bojuje s Bašom a urobí jednu vec, ktorá bola úplne zlá a to je, že vynáša zlato z chrámu a dáva to ako k sírskému kráľovi Ben Hadad, ktorý sa volá Ben Hadad a prosí ho, aby ukončil zmluvu s Bašom a ús urobil s ním zmluvu a jemu pomohol v boji. Teda bol taký veľmi nešťastný spôsob, ako získať vlastne víťazstvo vo vojne, pretože znesvetil chrám a to bola chyba, ktorú Asa spravil. Bašala 24 rokov, a v Júdsku je stále uh, Asa pri moci. A Baša zomiera takým spôsobom, že zastupuje na trón Ela. A Ela bol uh, pravdepodobne pil, pretože vidíme, že vládol veľmi krátko, asi 2 roky. A je to napísané, že sa opil a pravdepodobne uh, mal nejakú oslavu alebo niečo. A Proti nemu povstal jeden muž, ktorý sa volal Zimri. A Zimri vykonal súd, ktorý prorokoval Bašovi boh. Teda on vyzabíjal ba celú tú rodinu Bašovu a urobil tento súd. Zimri vládol veľmi krátko, a 7 dní. A to práve preto, pretože ho ľud neprijal. Ale ľud si v tom čase zvolil iného kráľa a to bol Omri. A Omri obklúčil... Zimriho. Zimri sa skryl v pevnosti a keď to videl Zimri, tak zápalil pevnosť nad sebou a cel to spadlo a takto zomrel. Takže Omri nebol ešte úplne kráľom, pretože Omri ho zase neprijali všetci, ale vyvolili si ešte druhá časť ľudí, si vyvolili Tybniho a nastal medzi nimi boj. Na čo Omri porazil Tybniho a zobral vládu nad Izraelom. A Omri je postava, je muž, je kráľ, ktorý prináša na svet syna, ktorý je veľmi známy a sa volá Achab. A Achab, jeho syn, je veľmi známy tým, že si zobral za ženu Jezabel. A Jezabel, ona bola uh, uh, dcera Edbala, to bol kráľ Sidončanov. A Jezabel prebrala a vnášala to božstvo falošné, hlavne kult Bála do Izraela, pretože jej otec bol úctevačom Bála a pretože si myslela, že práve skrze Bála priniesie prosperitu do Izraela. Ale to nebola pravda, pretože práve to Boha nahnevalo a práve za Jezabel prišla obrovská kríza, pretože Boh dáva povstávať jednomu Božemu prorokovi, ktorý sa volá Eliáš. A Eliáš prorokuje Achabovi, že nebude pršať, dokáľ on sa nebude modliť. A Achab bol veľmi zlý, dokonca zase je tam napísané, že bol ešte horší ako tí pred ním. A to práve preto, lebo ucieval nielen bála, ale prinášal ešte ďalšiu bohyňu, a to bola Ašera. A Achab aj v tom urobil veľmi zlú vec, že znova vystavil Jericho, rýchlo, napriek kliatbe, ktorá bola povedaná cez Jozu na úkor svojich synov, čo ukazuje, že Acha veľmi zle, zle, zle bol nastavený, pretože obetoval svojich synov, napriek tomu, že vedel o tej kliatbe, tak vystavil Jericho znovu a jeho dvaja synovia ďaká tomu zomreli. A tieto všetky veci boli veľmi zle a Boh sa nahneval a súdil Izrael skrze Eliáša. A Eliáš sa modlí, aby nebol, aby nebol dášť, a vidíme tam ten veľmi známy príbeh, kedy prichádza k tej vdove a prosí ju o chleba. A ona vraví, že nemám nič, len dám synovi a mne a vraví, daj najprv mne a Boh ťa za to požehná. A tak sa aj stalo, že dostala múku, ktorá nekončila a olej, ktorý neprestával a veľmi dlho z toho, z toho žila táto vdova. A neskôr vidíme, že v tej dove zomera syn a Eliáš urobí skrz neho Boh zázrak a vzkriesí syna z mŕtvych. Ale toto už je veľmi, známy, veľmi známa časť Biblie, takže nebudem to až tak podrobne opisovať. A na, tu aj vlastne končíme a to je na dne všetko, takže nech vás pán mocne požená, máte pokoj, šalom. Ďakujeme, že nás podporujete aj finančne, vďaka vašim darom vieme naďalej pokračovať v tomto projekte sledujte nás na sociálnych sieťach